Vpredu vidíte s bronzovou medailou na krku Mareka Hrivíka, ktorý viedol ako kapitán naše mužstvo. Vidíme ho evidentne v dobrej nálade. Marek, aké budú oslavy? Tak to bolo jasné gesto v podaní nášho kapitána, ktorý sa určite teší na veľké oslavy, ktoré dnes vypuknú na námestí SMP. Marek ako správny líder vedie naše mužstvo z letiska Švechat. Ak správne vidím vzadu, už je aj generálny manažer slovenskej reprezentácie Miroslav Šatan, ktorý je obrovskou personou nášho hokeja, pretože bol na seniorskej scéne pri tom najpodstatnejšom. Peťo Zuzín, za ním Peter Čerešňák a aj ďalší hráči Martin Marinčín, ktorý má bohaté skúsenosti z NHL. Jano Lašák bol dôležitou súčasťou nášho tímu v Zlatom Meteborgu. Teraz mal na starosti brankárov Andrej Podkonický, ktorý sa len včera stal na diaľku zatiaľ dočasným hlavným trénerom Slovana Bratislava. Andrej, aké budú oslavy? Dobre, dlhé. Chalani sa samozrejme veľmi tešia. Peter Čerešňák podpichol na diaľku Andreja Podkonického, že budú určite dobré. Tu je Peter Zuzín, persona zozvolená. Medzi poslednými chodí reprezentačný tréner. Vždy do autobusu chce mať pod kontrolou celé svoje mužstvo. Coach, how do you feel? Tired. It was a long trip, but so excited for the boys and so thrilled for the boys and all the work they put in and all the staff, my trainers, my coaches, everybody tried so hard. We had some success. It was a good thing. Have a nice day, coach. Pozdravujem. Ja by som krátku otázku na každého. Určite ste počas turnaja zažili niekedy ten najeuforickejší moment. Ja neviem, či to bolo po semifinále, alebo to bolo posledné sekundy toho posledného zápasu o bronz, alebo to bolo, keď ste na 3-0 dávali, zrovna to dával tu Juraj. Že keby ste mohli spomenúť, ktorý bol váš najemotívnejší moment vlastne na tom turnaji? Myslím, že tam bolo veľa tých momentov. A každý si prešiel nejakým aj z nástroja napríklad, pre mňa napríklad ten víťazný gól proti Amerike na jazdoch, ten Marko gól vyrovnávajúci. To semifinále myslím bol ten najdôležitejší krok, ktorý sme spravili v tom turnaji a potom je to samozrejme už otvorené smerom ďalej a tie medaily sú na dosah, čiže to semifinále bolo asi taká, pre mňa taká top tá vec. Ďakujem za páči, pán Ide Markýza. Chalani, tréner vyzerá strašne zničený, čo ste mu urobili? Nie, možno ma veľa pil v lietadle. Nie, ako bolo to hodne, hlavne tá cesta bola teraz náročná. A hlavne, hrali sme veľa zápasov za pár dní, dá sa povedať, takže celá tá únava nejak tak doľahla teraz na všetkých, nielen na hráčov, aj členov realizačného tímu. A je to cítiť, takže myslím si, že kvôli tomu vyzerá trošku unavenejšie. Páni, boli ste dlho v bubline, máte toho veľa za sebou. Čo budú vaše prvé kroky, keď sa dostanete von na slobodu? Čo budete robiť? Čo si chcete užiť? Myslím, že teraz každý si užije ten jeden deň, možno dva, s rodinami po týchto oslavách a všetci späť do klubov. Je to také trochu špecifické, pretože pokračuje sezóna, niektorí majú základnú časť ešte pred sebou, niektorí iba play-off, takže možno jeden deň alebo dva s rodinou a ideme naspäť do klubov. Randy, Hospodárske noviny, zdravím páni. V podstate je to také, že keď človek hrá zápas, tak sa snaží samozrejme koncentrovať na ten svoj výkon, ale napriek tomu, bol tam počas toho turnaja nejaký taký hráč, ktorý aj počas toho zápasu ste si ako protihráč, ste si všimli, že wow, tak toto je veľmi perfektný hráč alebo najlepší možno protihráč na tom turnaji? Ďakujem. Najlepší protihráč? Je najnepríjemnejší. Ja osobne som sa snažil si to nevšímať a sústrediť sa na našu hru počas celého turnaja. Myslím, že to je dôležité. Ďakujem, nech sa páči. Chlapci, ak môžem, ja začnem iba tak, že urobili ste skvelú vec s tým, že akú dobu žijeme a čo všetko sa deje, ale idem k Jurajovi a otázka. Miro Šatan toto zažíval a ja som aj videl tie rozhovory z Pekingu, že v 94. bola Šatanománia, teraz je Slavkovský mánia. Ale vtedy neboli sociálne siete a všetky tieto veci. Ako to možno aj ty zvládaš, respektíve možno aj Miro ti povedal, predpokladám, že možno aj iní chalani jednoducho, aby si ostal na zemi. Stále máš len 17, aby to nebol najväčší úspech tvojej kariéry. Ďakujem. No tak určite držať sa pri zemi je dôležité a opakujú mi to hlavne rodičia od mala a samozrejme aj všetci, ktorí mi chcú pomôcť mojej kariére, tak sa mi to snažia opakovať a samozrejme aj
starší hráči, ako sú títo dvaja páni, čo stojá vedľa mňa. No a chlapci, robí to tak? Robí, ako je klobúk dole, čo teraz nám všetkým ukázal. A verím tomu, že sa mu bude teraz ďalej dariť a ukáže nám všetkým ešte oľa viac, ako ukázal teraz. Takže má pred sebou toho veľa a verím tomu, že má ten mindset, tú hlavu nastavenú správne, aby ho nič neovplyvnilo. Takže nebojím sa toho, že by nestal na zemi, takže určite nie. Dobre, Juraj, dal si najviac gólov, na ktorý budeš možno najviac, najkrajšie spomínať. O jednom si povedal, že bol ako z bufetu, ale ktorý bol pre teba ten top? Tak ten top bol určite asi ten, čo som povedal, že bol z bufetu vlastne. Ty bol viac. Nie, tak ako dať gól v zápase o bronz a ešte takto šťastne, ani som to ani neveril, že tam prepadne, takže vlastne ja som asi ten si budem najviac pamätať. Stúpla. Čo chceme? Čo by sme si prijali? 50%, 70% naraz. Ako Bitcoin novodobý. Tak ťažko, ako verím tomu, že týmto úspechom cena každého jedného hráča v týme rastie. A koľko, to sa dozvieme asi v najbližších mesiacoch, týždňoch možno. Ale verím tomu, že každý si neuveriteľne pomôže v kariére. Takže je to veľký úspech, ako pre Slovensko, tak aj pre každého jedného hráča z týmu. Takže a je to veľmi konkrétna otázka, ale myslím si, že sa dozrieme čoskoro, kto sa kde posunie a kam. Nekrúti sa ti trošku až, ja som čítal tvoje vyjadrenie, ktoré si dal pred odchodom, že si sa naozaj stránil ľudí nikoho, aby si neochorel, aby si mohol štartovať. Medailu podľa mňa nedáš dole 2 mesiace. Čo ďalej teraz možno je na teba konkrétne, že teba to vystrelilo tiež do výšin tento turnaj? Ďakujem veľmi pekne. Tak momentálne aj tak je stále ten cieľ ešte play-off v Michalovciach a to, čo bude ďalej, to sa uvidí v priebehu. A áno, určite som rád za to, že som mohol byť. Som rád za to, že sa mi aj celkom darilo, čiže som mi za to vďačný. Paťo, otázočka. Ty máš medailu z olympiády, otec má dve zo svetových šampionátov. Už ste sa nejako rozprávali, doberali ste sa, kto je vlastne teraz už lepší? Tak nemali sme tú šancu zatiaľ sa rozprávať, určite to prehodnotíme. Myslím, že mi tak emotívne písal po tom zápase s tým filmy, keď to nevyšlo, že som lepší než on, ale na to ešte čas na ten rozbor. Ja nadviažem. Páni, gratulácia, Paťo, ja nadviažem. Keď si volal domov, tak si neriešil, ako tam je, aké tam je počasie, ale práve s otcom ste riešili, že čo by mohlo kde zabrať. Čiže mal aj dobré rady? Pomohlo to? Určite áno. Mali sme aj videorozbory. Veľmi pomohol určite. Som bol veľmi rád za to, rád, že si našiel ten čas. Zostrieľal mi pár tých videí. A to ostatné potom už zostalo na mňa. Rande hospodárske. Otázka na Patrika Rybára, že vlastne tým, že si bol, alebo tým, že ste boli aj s Jurajom Slavkovským v All-Star týme turnaja, tak či vám napadlo, alebo či si nejak tak uvedomil, že obaja ste vlastne prešli aj Hradcom Králové, lebo to je taký paradox. Že on síce v mládeži, ale... No, my sme sa tam spolu nestretli a je to také pekné, že nás spája vlastne jeden klub, Hradec Králové, ktorý ja mám... Vyšiel o tom, neviem, áno, veľmi pekný, čítal som ho, veľmi pekne sa vyjadrili, manželka mi ho posielala, takže. Som veľmi rád, mám strašne pekné spomienky na ten klub a určite plánujem sa tam niekedy na konci kariéry vrátiť im to, čo kam ma oni posunuli a čo som vlastne získal vďaka nim. Ďakujem. Mišo Kolárik, Denník Šport. Martin Marinčín, ty si odišiel teraz do Třinca a po tomto úspechu neplánuješ sa vrátiť, alebo keby ti dali ponuku z NHL návrat, išiel by si asi všetkými desiatimi? To každý hráč, keď dostane nejakú ponuku z NHL, tak ju chce zobrať všetkými desiatimi, takže určite veľmi rád by som sa vrátil, ale momentálne som tu na v Čechách a uvidíme, čo prinesie budúcnosť. Chlapci, ja dám na odľahčenie. V 2012, keď sme vyhrali poslednú medailu, obrovským hitom Kamiry bol Ukáž mi lásku. Neviem, že čo vám teraz možno hralo, na čo vás tak vedelo hnať vpred, aká hudobná záležitosť. Ďakujem. Mali asi vyťaznú, sme mali, keď sa nemýlim, to je Karol Duchoň, mám ťa rád. Ja som vypnutý pozor. Nie, ale dosť často tam hrala, mám ťa rád, Karol Duchoň, hej.
Takže sme si to... A ja ešte nadviažem, teda, keď sme už pri hudbe, tak to bol takým najväčším ťahuňom zábavy v šatni. Keď sa možno aj nedarilo. Tak vieme, že Hrivo púšťal pred zápasom. Áno. Marko Daňo. Marko Daňo sem tam aj Hudy niečo púšťal. A Hudy púšťal vlastne ľudovky a také, takže to... Východňári sme si zaspievali. Tak aj Šikelo, a ten keď púšťal, tak to bolo hrozné. Tak hospodárske noviny, Mário Blaščák. Pali, pri, jak si ho tam našol? Pri tom gole na 2-0. A jak si vedel, že mu preskočí ten kud na 4-0? Popravde som bol celkom prekvapený, že som z tej situácie 2-1 vyšiel s pukom, ale tak ja som tam potom videl aj pre bránku, aj Miloša a potom aj takýho a hovoril som mu to aj hneď po gole, že trošku neskoro som to dával, že som to mohol dávať ešte aj skôr, ale ako taký si myslím, že to trafil exkluzívne a myslím si, že to bol ten aj ten zlomový moment toho zápasu. A na to štúdol? Tak už to bolo také, že... Ako už... Áno, a ako to takto tak vyzeralo, keby mi doprial ten šet, ten gol. Tak, naši chlapci už nastupujú do auta, o malú chvíľku sa už začne tá okružná jazda. Veľmi pekne to vyzerá, pretože sme sa trošku báli, či prídu ľudia. Predsa len nie je najteplejšie, hlásili aj silný vietor, ale vidíme, že ľudí to neodradilo a odrazili sa a prišli teda preukázať podporu a preukázať to, že našim chlapcom fandia a držia im palce. Ovácie, ktoré si bronzoví medailisti zo zimných olympijských hier jednoducho zaslúžia. Bala som sa trošku aj, lebo ľudia sa zabudli tak stretávať. Tie dva roky boli ťažké a už včera sme aj zisťovali, či aké budú opatrenia, či to bude nejakým spôsobom limitované, pretože si myslím, že v tejto spoločnosti už každý sa pýta, koľko ľudí, ako musím byť očkovaný, prekonaný, testovaný. Čiže z tohto pohľadu taký pohľad na to, že sa ako keby trošku vraciame do normálu. Boli na mieste, bez pochyby. Tak samozrejme, tá doba je teraz veľmi špecifická tak na tie obrázky, keď sa teraz pozeráme, to je naozaj radosť a je to aj veľa pozitívnej energie vysielanej smerom von a myslím si, že v tomto ťažkom a v ťažkom období ľudia sa môžu aspoň takto pozitívne, príjemne nadýchnuť a užiť si takýto krásny deň a krásny moment. No. Bolo by to naozaj škoda, keby sme takúto príležitosť nevyužili. Takisto už len pre hráčov, ale aj samotných ľudí a divákov. Proste naozaj, bolo to už niekoľkokrát spomenuté, ten hokej naozaj spája a toto sú výnimočné momenty, takže ja som za to naozaj nesmierne rád, že sa toto podarilo. Sa mi páči inak tie čierno-biele momenty na tom, to je na tom autobuse taká, to vyzerá jak taká, jak taký, čo to tam je, jak dážniček alebo také prekrytie, a ono to býva v reštauráciách talianských, tak dúfam, že tam chalani majú aj nejakú pizzu pripravenú. Tam vyzerá, ako keby niečo také na tých sedačkách bolo podávané, tak dúfam, že hladní nebudú. Vieš čo, možno preto, aby sa skrýli pred prípadným dažďom, sama som bola zvedavá, ako to vymyslia organizátori. Je to tá vaša, teda autobus? Áno, či je áno, to ten je váš? To je to on. Áno, je to on. Čo sa dialo počas tej jazdy? Samozrejme, predpokladám, že vyzliekať to nebudú, teda jednotliví hokejisti, takže toto je áno záber z dronu, takže toľko ľudí asi prišlo k hotelu vítať a oslavovať našich hokejistov, takže čo sa, Mišo, dialo počas tej jazdy autobusom, ak si ju ty teda pamätáš? Áno, aj... Prišiel už na oslavy, sa pýtať nebudú. Bolo to pripomenuté, čiže... Vítali sme sa s fanúšikmi, mali sme tam nejaké občerstvenie, nejaké šampanské a dokonca si pamätám, že na nejakej skrižovate, kde sme zastavili, tak nám aj diváci podali nejakú fľašu hore na autobus, čiže... Naozaj... Mali ste tam dokonca nejakú technickú zastávku, že? To tiež sú také fotografie. Áno, bola tam aj technická, áno, hneď za mostom Apollo sme museli na chvíľočku zastaviť. A to, čo bolo na pumpu, ste išli na kúpu? Nie, pred pumpou. Áno, ale z rovnakého dôvodu, ako keď stojíš nikdy na pumpe a nepotrebuješ tankovať. Áno, takže, nikdy áno. Nebola taká dlhá cesta z letiska na meste SMP ako vtedy, takže... Možno pôjdu teraz rýchlejšie. Toto je nová trasa autobusu. Ak Bratislavčania bývate niekde v okolí a chcete vybehnúť a pozdraviť našich hokejistov, tak určite tak spravte, pretože budú určite radi. Teraz to zrejme také dlhé nebude. No, nie je tak teplo, takže vy ste mohli cestovať aj dve hodiny. Nám bavili ste sa. Bol to party autobus jednoducho. Presne tak, to bol party bus. Áno. No, ale sú chalani dobre oblečení, majú tie pekné biele
vetrovky, takže si myslím, že im zima nebude na konci dňa. Aj tie čiapky inak vyzerajú veľmi dobre. Musím povedať, že veľmi pekné. Tak v tejto chvíli sa autobus už pohol. My by sme mali mať aj kameru priamo v autobuse, aj keď teda nejaké bezprostredné reakcie vám z tohto autobusu poskytnúť nemôžeme, ale zábery určite áno. Tak už o chvíľku odštartuje tento autobus z miesta, kde hráči prišli, kde mali obed, kde si trošku posedeli a práve na tomto mieste mal kolega Ľuboš Hlavena pri mikrofóne Jana Lašáka. Spoločne s Jánom Lašákom sa potešíme z toho, čo sa udialo, ale najskôr otázka, čo sa deje v miestnosti, kde sú zatiaľ chalani a kde sa nemôžeme dostať? Mali sme spoločný obed, konečne sme mali nejaké naše dobré tradičné slovenské jedlá. Sú tam naši najznámejší partneri, ktorí nám dlhé, dlhé roky naozaj pomáhajú. Viem, že tu mali byť niekto zúčastnený z nejakej vlády, ale žiaľ to nevyšlo, takže už vidím, že niektorí ľudia to zneužívajú, že sme nechceli prijať politikov a tak, nie je to celkom pravda. Nie je to pravda, takže poprosím neklamať verejnosť. A tak v podstate je tam dobrá nálada a chystáme sa teraz na to námestie. Tá cesta bola veľmi dlhá. Čo vám išlo všetko hlavami? Tak bola veľmi dlhá, ale zase ja som naučený spať v lietadle, takže všetci, čo so mnou lietali, vedia, že ja sa teleportujem z miesta na miesto, ja si sadnem a prvý let mal 9 hodín, ja som vyše 8 hodín spal a druhý som z toho takmer 6 hodinového letu prespal možno, že 1/3, takže pre mňa to nebolo až tak hrozné. A cesta bola dlhá, ale bola príjemná. Ako už ten druhý let bol veľmi zábavný, tam sme dokonca sedeli už po kope a sme sa rozprávali, zabávali a mal to výbornú atmosféru a dobrú náladu, takže presne tak, ako by to malo vyzerať, keď sa odniekaď ďal vraciate, že je dobrá nálada a dobrá atmosféra. O tom, že by ste boli zabávač, nepochybujeme, ale kto je z tých hráčov taký, že to tak udržiava na tej dobrej úrovni? No musím to ja robiť stále. Srandujem. Nie, tak to sú chlapci, to sa vykrištalizuje samé, hej. Tak sú chalani, ktorí to zoberú na seba. Ja sám som zvedavý teraz na tom námestí. Si to pekne pozriem z kraja, z kľudu, zo zadných radov a som zvedavý, ak sa ukážu. Áno, párkrát ste už boli v tej hlavnej role, v takýchto pozíciách, takže aj ste si možno tak zaspomínali, aké to bolo vtedy a čo bude teraz, aké budú tie oslavy? Teraz uvidím, teraz určite si to chcem zúžiť, ako hovorím, z tých zadných radov a trošičku mať taký kľud a tú inú perspektívu. Už predsa len je to 20 rokov, čo sme my boli na námestí v 2002. Takže porovnám si to a potom uvidím, ale určite môžem jednu vec garantovať, že budem si viac pamätať ako pred tými 20 rokmi. Keď môžeme porovnať tú hokejovú kvalitu vtedajšieho tímu a toho súčasného, sú tam nejaké paralely? Tá kvalita bola úplne iná vtedy, povedzme si pravdu. Hej. Tam mám 3. peťku hrali Laco Naď a Vlado Orsák, takže tam bola špičková kvalita, tisíce zápasov NHL, takže to bola úplne iná kvalita, ale takisto ako aj teraz sme boli neskutočný kolektív. Beriete to tak, že bude treba tých chlapcov troška udržať aj v nejakej norme, lebo majú kariéry ešte pred sebou a majú naozaj nakročené byť úspešní aj v silných súťažiach? Tak tá kariéra je sinusovida, nie vždy sa darí a vždy keď budú chlapci potrebovať pomôcť, tak tu budeme. Čo sa týka brankárov, tak si myslím, že Paťo Rybár, tento má v hlave vysporiadané, Brian Konrad, to nemusíme sa ani baviť a Maťo Tomek zase sa vlácia do komety, kde to nebude mať úplne jednoduché, takže nemyslím si, že on tam bude nejak vyskakovať. Takže čo sa týka brankárov, tak to si myslím, že je pozichorované. Čo tak najviac vám utkvie z celého tohto dobrodružstva v Pekingu? Áno, je tu bronz, ale možno niečo také do ďalšieho života? Myslím, že celé tých 16-17 dní, čo sme tam boli, bolo skvelých. Od prvého dňa čítal som nejaké teraz zahraničné agentúry, ako olympiáda nebola dobrá a tak ďalej. Som na to pozeral ako puk, že čo to vôbec píšu. Podľa mňa tá Čína to spravila bravúrne. Jedna z malých krajín, ktorá to dokázala zorganizovať v tejto covidovej situácii. Tí dobrovoľníci boli úžasní, tí tam pomáhali, malo tam 20 000 dobrovoľníkov. A Adamom Žampo sme sa bavili, ako vybudovali tie športoviská na lyžovanie, zimáky krásne, krásne šatne, nemali sme nejaké siestené priestory. Strava pre nás trénerov bola výborná, takže podľa mňa to zvládli úplne úžasne, klobúk dole a nesúhlasím s tými názormi, ktorí kritizovali tú olympiádu. Čo sa týka športovej stránky samozrejme, ale budem si pamätať všetko a samozrejme na niektoré záležitosti mi ostali nejaké videá už po tej medaile, ktoré si veľmi rád pozriem niekedy, lebo sa to oplatí si to pozrieť. Tešíte sa na ďalšie týždne, mesiace, roky tej hokejovej trénerskej kariéry? Tak ja priorita pre mňa tá mládež. Ja stále čakám, že
Takže kedy vlastne ten projekt, ktorý sme naštartovali pred 4 rokmi, ktorý nám teraz ukazuje prvé výsledky, klopiem na drevo. Tie výsledky sú skvelé, už máme dobré zastúpenie v tých juniorských ligách svetových a chlapci sa nám dostávajú na univerzity, ktoré vlastne dávajú plné štipendie a to bol taký náš cieľ aj tam dostať brankárov. Takže zatiaľ vám to vychádza a ja budem sa venovať ďalej tomuto projektu. To ma strašne baví, extrémne ma baví práca s touto mládežou a verím, že za 2-3 možno skôr roky nám vybehnú chlapci a budú už aj v A-mústve a vtedy budem taký spokojný, že má to význam. Ale zatiaľ hovorím, zatiaľ ideme dobrou cestou a to je práca, ktorá ma extrémne baví. Ďakujem pekne, Jan Lašák, užívate, oslavujte. Ďakujem pekne. Vyvolávali sa už samozrejme aj naši hokejisti, takže možno o 3, možno o 4 minútky určite prídu. S takou túžbou hrali naši hokejisti, tak aj s takou túžbou tu ľudia čakajú už niektorí možno 3, možno aj trošku viac hodín na príchod svojich bronzových hrdinov z olympijských hier. Naozaj sú tu ľudia z rôznych kútov Slovenska, z východu. Hlásili sa nám tu fanúšikovia z Košíc, z Michaloviec, taktiež z okolia Žiliny, Čadca, Trenčín, samozrejme aj z oblasti blízkej Bratislave. Sú tu fanúšikovia z Dunajskej Stredy, takže naozaj tá atmosféra je čoraz viac lepšia. A aj keď tu ľudia rozprávajú už aj nahlas o tom, že slovenskí hokejisti sú blízko, tak samozrejme možno aj teraz z rukových mikrofónov počujete tú energiu, ktorú dávajú na znak toho, že sa veľmi tešia na našich hráčov. Samozrejme, rozprávali sme sa aj priamo s ľuďmi, ktorí hovorili, že sa tešia aj na Juraja Slavkovského, ktorý ukázal už na šampionáte, že sa nebojí rozprávať, že vie byť vtipný, okrem toho samozrejme, že vie dávať góly. Dal ich 7 na juniorskom sedem na olympijských hrách a stal sa vôbec historicky najmladším strelcom toľkých gólov na olympijských hrách. Samozrejme, aj ďalší hráči menovali Petra Cehlárika ľudia, Mareka Hrivíka, ktorý je veľmi populárny, takže uvidíme, kedy hráči prídu. Samozrejme, spoza mojho chrbta už o niekoľko sekúnd by mali prísť hráči, ktorí pred nejakými 2-3 minútkami boli pri hlavnej vlakovej stanici, takže naozaj už o malú chvíľku. Keď sme sa prihlásili možno pred 3/4 hodinkou, tak ľudia boli hlavne pred pódium, ale ako ste mali možnosť aj teraz vidieť, sú v podstate z každej strany pódia, takže očakávame možno aj takú 5000-ovú návštevu tu na námestí SNP aktuálne. Mojimi očami, mojim odhadom, tak 3000 fanúšikov je pripravený na príchod našich reprezentantov. Áno, už ich tu máme, tak ruky hore, vítame našich bronzových hrdinov! Je to tu, celé námestie žije! Áno, tak ruky hore, však už chlapci tu prichádzajú, ešte raz veľký aplauz. Celé námestie, toto sú naši bronzoví šampióni.
Dnešný deň. Predstavil legendárneho slovenského moderátora Marcela Forgáča, to je on, normálne živý. Ahoj, ahoj. To je on. My sme s chlapcami práve prišli autobusom, musím povedať, že keď sme štartovali pred zimným štadiónom Ondreja Nepelu, tak chlapci hovorili, bude dosť ľudí na tom námestí, čo myslíš? Je vás tu dosť? Hej! A mne sa v podstate, ja som to dostal ako takú dôchodcovskú službu, ako poukaz v podstate, pretože je to takmer presne 20 rokov, čo sme s kolegom Milanom na tomto mieste vítali zlatých chlapcov z Göteborgu, to znamená Jano Laša, ktorý je vzadu, alebo Miroša Tan ešte vtedy boli v dresoch a veľmi sa tešíme, že si to môžeme zopakovať aj pre takouto kulisou spoločne s vami. Je vás tu tak akurát, je to perfektné. A všetci Slováci, kto neskáče, nie je Slovák. Hop, hop, hop. A my sme si ináč pripravili také veci, pozri sa na, skáče není Slovák, hop, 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 kto neskáče, nie je Slovák, hop, hop, kto neskáče, nie je Slovák, hop, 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 nie je Slovák, veľmi dobré, máme výborné, pripravené, výborné. Je to náročný text. No áno, je to veľmi náročný text, ale máme pripravené mexické vlny. Nemyslíš vážne? Mexickú vlnu, nie že zľava doprava, ale vieme spredu do zádu. No, do zádu. Do zádu, no tak teraz to Marcelovi ukážeme a hlavne hokejistom, ako sme si to pripravili, dobre? Skúsime. Tak. Pripraviť sa. 4, 3, 2, 1. Pozri na to. Ide to aj pán z telerozhlasu, kameraman dá do plafónu, normálne hore do neba dá kameru. A išlo to až dozadu, ja som sa bál, že to bude len taká mexická. Áno, aj pán električka číslo 4, pozdravujeme. Sa zabudnila, myslel som, že to bude len taká mexická mikrovlnka, ale dobre to dopadlo, perfektná. A teraz viete čo, keď si frajeri, dáme spomalenú. No, už si spomalenú videl? To. Poďme pomaly, skúsme, pripravte sa. 3, 2, 1. To je ono. Áno, a precítime tie pohyby. Nech sú tam tie emócie, ten Stanislavský, to je ono. Presne tak. Musím povedať, že ste fantastickí. A to nehovorím všade, iba tam, kde moderujeme s Tomášom. Super, super. Už o chvíľu privítame na pódiu samozrejme našich chlapcov, celú bronzovú ekipu aj s realizačným tímom. Boli to nádherné týždne. A musím povedať, aj naozaj mimoriadne náročné chvíle teraz v tom autobuse. Neviem, čo bolo ťažšie. No a povedz, že ako bola cesta, že Viedeň, Bratislava a potom Bratislava okružná jazda. Dobrá správa je, že nie všetci si ju budú pamätať. Čiže pozdravujeme Miška Čajkovského. Áno. Miško je poradku úplne. Počkaj, ja musím povedať, že Mišo Čajkovský bol naozaj ten burcovač, ktorý ano. Celý čas akože dával ten popevok a celý ostatný tým sa chytal. Všetci chlapci boli fantastickí, strašne si užívali tú cestu. Bolo to veľké prekvapenie pre mnohých hráčov tejto bronzovej ekipy. Koľko ľudí vlastne nás zdravilo okolo cesty, aké to celé bolo milé, vľúdne, ľudské a slovenské. Super to bolo, perfektne, ďakujeme. Tak, ideme to pripraviť, chlapci už sú vzadu. Tomáčo, my ti chceme veľmi pekne poďakovať za to, že tu zahrial tento rodinný kozuk slovenský. A teraz ja vlastne ukázam a Marcel zostáva. Počkaj, vyzerá to tak, že každých 10 rokov je takáto pódiová jazda. Ak dobre počítam. No, 2012 Helsinky boli naposledy. Áno, teraz 2022 je ten Peking. Tak 2032 to už myslím, že nás dotlačí sestrička. Pripomeňme sociálne siete Hockey Slovakia alebo Haki Slovakia. Určite áno. Dielajte, hashtag, dobre, tagujte. Nech sme všetci jedna veľká hokejová rodina. O chvíľku sme späť. Nevychladnite.
Slovenský fešák Míško Krištof. A pozor, ďalší lama ženských srdc Marko Daňo. Prikázaj Miloš Roman. Otož Milošu, ty seš. Áno. A pozerá sa mi rovno do očí Tomáš Jurčo, poď sem medzi nás. Jurky. Jurky je tu. No a čakáme aj Kristiana Pospíšila. Kristian Pospíšil je hore. Ja za Kristian Pospíšil. A po ňom príde slovanista Samo Takáč. Toto je ten chlapec. A pozor. Power forward z východného Slovenska, Michalovce a legendárny Pali Regenda. A čakáme aj Adriana Holešinského. No a pozor, Zvolenčan a Peter Zuzin. No a teraz sa pripravíme, lebo Marcelino, kto má novú prezývku Mr. Shoutout? Ako sa volá ten chlapec? Nie len Mr. Shoutout, ale dnes ráno v ranejšou fanrádia dostal náš brankár prezývku Zedou Švedou. Zedou Švedou. No? Prichádza Paťo Rivas! Rivas! Prosím, prineste pána Rivára, ďakujeme. Áno, pán Rivár už je tu, ktorého pozdravujeme srdečne. Zedou Švedou! Zedou Švedou! Áno, pozri na to. A štedrý je ten Patrik, lebo rybári sú štedrí. Áno, a teraz prichádza kto? Šuhaj, Peter, dobrý. Gólový kanonier, ktorý Šuha. Dáva góly aj z bufetu, keď čaká na hodok. Šuhaj, dobrý volá? Strelec. Juraj Slavkovský! Počúvaj, musím povedať, že Márne, počkaj, dáme ti slovo, Jurko, poď do týmu. Áno, Jurko, ešte príde chvíľa. Všimnite si, Márne čakáme, že niekto z hráčov príde a dohodí až k divákom. Musíme povedať, že zatiaľ sme merčom vyzásobili všetkých novinárov parádnym spôsobom, ale nebojte sa, príde aj na vás, zádu ešte niečo no, máme. Ideme na to najskúsenejšie, čo tu máme. Zranil sa počas olympijského turnaja, neodohral nič. Bol z toho veľmi... máme ho stále veľmi radi. Ako sa volá? Rýchlik Marek Ďaloga! Keď si šťastný, zakriš Ďaloga. Keď si šťastný, zakriš Ďaloga. Keď si šťastný, zakrič. Keď si šťastný, zakrič. Keď si šťastný, zakriš Ďaloga. No, posúvame sa ďalej, samozrejme. Spomínal som ho. Je to môj výborný kamarát, Bratislavčan, ktorý za tým veľkým telom skrýva jednu mimoriadne citlivú dušičku. Poznáte ho, je to Míšo Čajo Čajkovský! Áno, takže ano, opäť... Áno, Čajo jediný dohodil! Čajo jediný dohodil! Tak, ale ten má šupuň! Áno. Už ten nám volá, šupu. In media zres nám volá Janko, že pán Železný, vieš, pán Železný. Dobre? Ale tak je Čajo legendárny, jednak svojou obrovskou postavou, jednak svojím veľkým apetítom. Viem, že najviac je z toho týmu. Poďme teraz za obrancu, ktorý je očosi útlejší, ale veľmi nebezpečný. Takisto fantastický hráč a tiež jeden z pilierov našej obrany. A je to pán Martin Gernát. Veľký aplaus pre neho. Martin Gernát! Áno, keď chlapci hokejisti ste boli spolu v tom otvorenom cabrio autobuse, áno. Tak sme hľadali ľudí zo Spišskej Novej Vsi, či sú tu, a sme sa pýtali, že ktorý hokejista je zo Spiša. Áno, že prepáčte, nevideli ste nikoho zo Spiša? Tak je tu taký jeden, Libor Hudáček! Áno, Libi, húri. Vo veľkej forme. Alebo ako sa hovorí vo Fínsku, Hudáček! Poď, vítaj Libor, čau. Na Champions, áno, pozor. Áno. A už ideme fakt do tuého, lebo prichádza aj ten, ako to povedal, že backhand, forehand, gól, hej? Áno, áno. Napríklad. No a volá sa, poznáte ho? Peter. Peter Cehlárik. A
ako sa zvykne hovoriť v Spišskej Novej Vsi, last but not least, prichádza ako inak kapitán tohto bronzového tímu, Marek Rybík! Je možné, že sme na nejakého hráča zabudli? Ak je to možné, tak príď na pódium. Poprosíme všetkých voľných hráčov, aby prišli na pódium. Koho? Jano Lašák? Príde aj Šárky, to je jasné, pretože v tomto prípade, na rozdiel od situácie pred 20 rokmi, je to najvyšší funkcionár slovenského ľadového hokeja, čo sa veľmi tešíme, pretože zdá sa, že veci začali fungovať. OK, ale poďme, najskôr privítame trénera, realizačný tím. Áno, chceme privítať nášho hlavného trénera, ktorému dáme veľký aplauz, lebo biggest aplauz, biggest thank you, Mr. Head Coach of the Slovak National Ice Hockey Team, Craig Ramsey in the house! Yeah-hey! Ladies and gentlemen, Mr. Craig Ramsey! Ramsey! Potom je aj verzia, že Craig, si šťastný, zakrič Slovensko. Craig, si šťastný, zakrič Slovensko. Craig, si šťastný, zakrič Slovensko. Hej, hej, Craig, si šťastný, zakrič. Craig, si šťastný, zakrič. Craig, si šťastný, zakrič Slovensko. Hej, hej! Craig Ramsey, ďakujeme, thank you. Jeden obrovský potlesk pre nášho hlavného kauča. A dovolte, aby sme privítali aj kompletný realizačný tím. Čiže prichádzajú tí, ktorí sú tu, dobre, z toho realizačného tímu, nech sa páči. Neviem, či je to, videl som, Jano Lašák je medzi nami. Janko Lašák, pozrite sa na neho. Janko chytil aj štvrtý nájazd. A prichádza aj ďalší asistent Andrej Podkonický, Janko Pardavý, aj toho vítame, áno. Pri mne otec Myslava Rosaniča, tak keď ešte prišli na Slovensko zo Zahrebu. A teraz, pri 4 hodiny sme prišli a teraz potom ideme doma. Čo, musíme byť tu, to je perfektno. Aké máte pocity potom, čo aj vás tým dokázal pre Slovensko? To je strašno. Ja v prvom redu, ja by sa chtio podatkovať Slovenskom všetko, čo sú urobili pre Myslava a moju rodinu. Privítali Myslava a všetko urobili, čo som mohli. Môj slovenský taký zlý, ale dobre, rozumieť budete. Ja by chtiel još jednu vec by chtio povedať, da nije bilo moji Dubličana, kad smo prišli u Dubnici, to su perfektni ljudi tamo bili. U prvom redu trenerovi Miro Nemček, Jana Baginova, familija Baginona, ne budem všetko podvan. Oni su urobili všetko da je Myslav tu, gdje je. Na Slovensku bola velika euforija, bola nejaká v Zahrebe? Bila u našoj rodini, bila super, ja imam nejaké hlapce, čo hrávamo hokej spolu. Spolu smo to gledali a oslavovali potom i to je bilo perfektno, perfektno. To je taki pocit i to se ne da opisati. Ďakujem pekne. Ďakujem vám. Je to všeobjímajúcu spoločnú pozitívnu emóciu, ktorá nerozdieluje ľudí nejakým spôsobom. Všetci sme Slováci, všetci sme sa tešili. Ďakujeme veľmi pekne. No tak veľmi. Zatlieskajte ešte raz Marek Rybík, dámy a páni, áno. Hrivo je tu s nami. Ďakujeme. Nali sme si čistého vína, povedzme si pravdu, nie je úplne jednoduché vybrať niekoho, kto by teraz mohol rozprávať. Nie všetci vedia povedať rododendron. Pozri sa, Liborko, ako sa chúli za tebou. Pozri, ak sa bojí. Libor Hudáček by určite chcel niečo povedať, čak Libor len pozdrav ľudí, sú to aj zo Spiskej. Ahoj. Ahoj. Áno, výborné. Ahoj. Zase majster krátkých odpovedí, Liby. Tak boli aj horší, no. Ja si pamätám svoj legendárny rozhovor s Mišom Martikánom na Vianoce. Mišo, čo vie a Vianoce? Ryba. A inak, fajn. Takže to sú náročné rozhovory. Potom je ešte Marcel Hossa s hokejistou, ktorý ako jediný dokázal na 9 otázok odpovedať 11 slovami.
Takže toto je jedna fantázia. A v tejto súvislosti musíme povedať, že tí mladí slovenskí hokejisti, tí s rozprávaním absolútne nemajú problémy. A nie je to žiadne, tak určite aj zo široka dostratená. Ale má to hlavu, má to petu. Tak niekoho si vyberme. Koho iného? Tak koho iného? Ako top strelca. Top strelca, dámy a páni, 7-gólový kapokanonier celého turnaja. MVP, najproduktívnejší hráč. Najužitočnejší, áno, už to tu ide. Už to tu ide. Počúvaj. Toto je on. Počúvaj, vieš, čo je sranda, že postrekujú ťa šampanským a pritom reálne podľa zákona v krčme ti ešte nenalejú. Nie, no ja mám ešte detské šampanské so sebou, čiže to ja som v pohode. Je to na teba obrovský tlak, užívaš si to? Dievčatá ti vyklopkávajú na hotelovú izbu. No, tam sme sa nedostali, ale ja si to užívam. A vôbec to nie je tlak, máme najlepších fanúšikov na svete, čiže ja si to užívam. No a my si to užívame s tebou, Juraj. A povedz, že ako je to teda dávať góly z toho bufetu, keď čakáš na odok, že to sa ako dá? Ideš. Ja len to tam hodím na branu a... A brankár sa uhne. Neviem, sám to nechápem. Ale je zaujímavé, že v tom Fínsku, kde samozrejme hrávaš celú sezónu, tých gólov nebolo tak veľa, aj keď tej práce, tí, ktorí to sledujú, tej práce pre ten tým tam bolo naozaj dosť. Tí, ktorí sledujú, vedia. Ale tí góly nejako nepadali a odrazu bum, otvorilo sa vrece. Tak, asi som si to šetril na ten právny moment a máme ho na krku, nie? Máme ho na krku, tá nie? Daj moju, nie? Poď sem s mojou. Ešte raz aplauz, Juraj Slavkovský, dámy a páni. Chlapci, tak sa dohodneme, že nejdeme vás trápiť slovami, ľudia vás chcú vidieť, môžeme urobiť potom, ak sa dohodneme na dodržiavanie nejakých bezpečnostných pravidel, že chlapci by prešli taký špalier okolo tých zábran, dobre? Poprosíme, netlačte sa, dobre? Len tak ako nejaké veľké podpisy asi nebudú, ale nejaké ťapnutie, možno nejaké natáčanie na mobily, to by sa nám mohlo podariť. Ale teraz chlapci, vy, ktorí ešte máte svoje šampanské, poďte si to užiť. My vám zahráme pesničku. Počkajte, dohodneme sa s DJom, lebo vieme, že ste mali, tohto roku ste mali špeciálne melódie. Počujte, Marek, kde si Marek Hrivík? Marek, kto bol DJ v kabíne? Ja. Ty si bol? Vážne? Vážne, veš, ale... Tí, čo nehrajú, nehovoria. Takže, Kelo bol DJ. A počul som, že ste vsadili na osvedčenú retro slovenskú klasiku, že to neboli žiadne nové objavy, ale jednoducho rytmy, ktoré už 10 ročia miluje Slovensko. Je to tak? Áno, je tam všetko, každý si prispôsobil pesničku, tak verím, že sa budú páčiť. Tak ideme si to zahrať? Máme to DJ? Toto znelo v kabine! Áno, všetci ruky hore, to je jasné! Tak ako naši bronzoví majstri! Aj my vás máme radi, chelani! Ľúbime vás! Ja mám ťa rád! Milujem ťa, Slavkovský! I love you, Čajkovský! Ja mám ťa rád! Power Legendar.
Daj sa mi napiť. Chlapci, poďte dopredu, môžete ísť svojom publiku. Pri mne už mamina Miloša Romana, tak ako si užívate tu oslavy, ktoré tu sú? Ako si užívate oslavy, ktoré sú tu? Super, užívam si to celým svojim srdcom. Čo všetko cíti hrdá matka, keď dosiahne si na takéto krásne úspechy? Je to prekrásny pocit a hlavne sa mi premietajú od malička jeho kročky až ku tejto medaile. Povedali by ste si niekedy, že vás si dosiahne na takéto mety? Nie je to tak dávno, čo bol v zámori, hral tam pomerne dlho. Každého rodiča je sen, aby dosiahol to najvýznamnejšie medailu a kutíku srdce som si to želala. Ďakujem pekne. A ja ďakujem. Kedy môžeš povedať pár slov? Ten pocit sa zrejme vrátil spred 20 rokov. Ďakujem. Samozrejme, chcem všetkých pozdraviť. Ďakujeme, že ste prišli týchto chlapcov podporiť. A chcem im naozaj zložiť veľkú poklonu, ako hrali na tomto turnaji. Neviem, či to viete, ale my sme každé jedno mužstvo, aj tie zápasy, čo sme poprehrávali, sme každé jedno mužstvo prestrelali. Trošku sme nemali možno v tých prvých zápasoch šťastie, ale sa to otočilo. Chlapci sa zmobilizovali a od toho tretieho zápasu podávali vynikajúce výkony, takže chcem, aby ste si to možno aj sami zobrali za svoje vzory, za svoje príklady, tak ako oni bojovali ako jeden tím, aby ste sa dokázali aj vy čokoľvek robíte spojiť ako tím a aby ste boli úspešní, tak ako bol úspešný tento tím. Šarky, prepáč. Milo, prepáč. My sme ťa volali nakoniec, keď sme dúfali, že chlapci už majú všetci prázdne, ale evidentne si nechali na teba nejakú zásobu. Milo, v čom je iný ten pocit, keď si tu stal? Ja sa priznám, teším sa, že som smel byť vtedy pri tom, pred tými 20 rokmi. Pamätáme si toho Žiga, ktorý teda, áno, a pamätáme si všetkých, toho Jana Lašáka, ktorý tu kričal s Rastom Staňom vtedy. Pamätáme si Roba Petrovického s takouto žilou a cikicak, cikicak na krku. Pamätáme si Martina Štrbáka, ktorého tu vidím. Máte ho pekne, pozdravujeme. V čom je to iné? No nie je to úplne podobné. My sme trošku starší, je tu nová generácia hráčov, je tu nová generácia fanúšikov. Ja verím, že slovenský hokej má skvelú budúcnosť. Boli sme v krajine draka, v roku tigra a začala doba bronzová. Takže všetkých pozdravujeme a držte nám palce. Držte palce na majstrovstvách sveta. Miloš Šatan! No povedz mi môj, čo je, počkaj, mikrofón mi nechaj. Schválne, koľko vidíš moderátorov? Všetkých. Všetci sú moderátori, ideš. Hudáček chcel niečo povedať, si to dlho pripravoval pre vás. A myslím si, že konečne by mohol na to prísť, aby toto povedal pre vás všetkých. Tak počúvaj, máš... No takže ale Libor? Počúvaj, Libor, máš šancu prevalcovať svoju najlegendárnejšiu hlášku. Napíš tam, jak sme ich, veď vieš. No, teším Libor, ma, Libor, no tak čo si si pripravil teda, ideš? Američan útočí, rybár chyta, gratulujem, máme bronz. A to len tak z pamäti? Veľmi pekne, to bola riekanka zrejme. Jaj, dobre, všetko dôležité bolo povedané. Počkaj, zabudol. Rišo povedal, že pekný deň. Tak to áno, teraz to má úplne inú váhu, tá tvoja veta. Sme stále frajeri. Juhu! Aj tak sme stále frajeri. Stále tým istým frajeri. Aj tak sme frajeri. Stále tým istým frajeri. A tento ľahký úsmel nič už len tak nesmiedlí. Javier, napojite sa na tie zábrany a pokud zábrany takto. Miloš, čo práve prežívate? Zažili ste niečo podobné? Nezažil som nič podobné. Je to nádherné, koľko ľudí sa stretlo u nás. A sme nesmierne šťastní, že sme vybojovali tú medailu pre týchto všetkých ľudí, čo tu sú u nás. Vy osobne tu máte koho z rodiny? Ja tu mám sestru.
sestru s priateľom, moja mama je pozitívna aj s otcom, takže nemohli prísť, ale som rád, že tu vidím toľko ľudí, čo je tu. Chceli by si niečo odkázať, možno práve rodine, ktorá tu nie je, a aj ostatným Slovákom, ktorí tu dnes nie sú. Tak ja samozrejme mojej rodine ďakujem za všetko, bez nich by som toto vôbec nezažil. A niečo ešte je skutočné, chcela to je opísať a som hrdý na nás všetkých, aj na moju rodinu a na všetky rodiny všetkých hráčov, čo nám pomohli sa dostať k tomu. Ďakujem. Fantastická nálada, ktorú máte aj vy, opíšte, čo prežívate. No je to niečo neuveriteľné, fakt toľko ľudí som ešte nezažil, aby ma prišlo podporiť, takže fakt super, super zážitok pre mňa, mi až slzy vybehli, keď som videl, koľko ľudí sem prišlo na námestie, takže super, super. Dojali vás ľudia, ktorí sú tu, dojala vás aj rodina, ktorá sem prišla zo Záhrebu? Ale áno, ja som nevedel, my ma akože prekvapili, ale hovorím, že také koľko fanúšikom prišlo, to sme nečakali, nevedeli sme, aký to bude mať odozvu a sme rád, že fakt je to super a ideme si to užiť ešte. Váš otec nám si ho povedať, že aj v Záhrebe bola veľká skupinka fanúšikov, že to všetci prežívali, že mu veľa novinárov volalo. Mali ste aj takéto informácie z rodnej domoviny? Ale áno, lebo Chorvátsko vlastne nevyhralo žiadnu medailu na olympiáde, tak toto bola ich polovičná jediná, takže veľa rozhovorov som robil, ale hovorím, ja som Chorvát aj Slovak naraz, takže cítim sa super, fakt je tu výborné. Ďakujem, užívajte si oslavy! Ďakujem pekne, ahojte! Koho tu dnes máte z rodiny? Mám tu Lani veľa kamarátov dneska, rodina ostala doma, je to bol celé narýchlo a mám tu pár kamarátov, takže som rád, že prišli. Marek, aké máte pocity? Zažili ste niečo podobné? A ešte nie, pravdu poviem, toto som ešte nezažil a je to neskutočný pocit a teraz, keď to všetko vidím, tak dúfam, že zažijem ešte niečo lepšie. Tá cesta bola extrémne dlhá, napriek tomu je ešte energia, ktorú chcete dať ľuďom? A je to cítiť tá únava po tej ceste samozrejme, ale ako náhle sme sa objavili na tom pódiu, tak všetko sa vrátilo naspäť do Roma, máme veľa energie, môžeme byť silnoc. Ďakujem, užívajte. Díky. Libor, dnes mám pocit, že ste trošku v úzadí a dávate prednosť mladšivákovi. Áno. Nemáme toľko vypité ako mladší, takže je to trošku iné. Libor, koho tu dnes máte z rodiny? Ja tu mám malého, mám tu dosť ľudí, mám tu manželku a hodne. Aká tu je atmosféra, čo na ňu hovoríte? Tak je to super, no. My sa snažíme to užívať a dúfam, že prídeme o niekoľko rokov znova takto. Pred 10 rokmi ste hovorili o tom, že by ste ešte chceli zlato priniesť na Slovensko. Je to nakoniec bronz, ale ten olympijský. Čo na to hovoríte? Je to ako keby sme donesli zlato z majstrovstiev sveta napríklad. Ďakujem. Nech sa páči. Pri mne Martin Gernát. Martin, hovorí sa o partii, ktorá prišla z východu Slovenska. Koho tu dnes máte? Tak ja si myslím, že tu máme veľa chánov, čo sú z východu a celá tá partia, čo sme tu boli, bola naozaj výborná a toto všetko, čo sa tu deje, je naozaj pre každého človeka, kto tu prišiel nás podporiť a my sme za to veľmi šťastní. Martin, málo kto zo Slovákov vie, že vy pochádzate z víťaznej rodiny, pretože váš detko Martin Gregor bol legendárny hádzanár a majster sveta za Československo. A on vás nejakým spôsobom nasmeroval k tomu, kde ste dnes? Áno, určite áno, takisto aj moji rodičia, otec s mamkou, ktorí ma podporovali od malička. A mám takú pamiatku od deda, keď pamätničku, kde kreslili sa veci, mi nakreslil v roku 2000, kde sa mám dostať až na olympijské hry. A bohužiaľ on tu s nami nemôže byť teraz, ale naozaj toto je pre celú moju rodinu, ktorá ma pozbudzovala, pre všetkých fanúšikov a pre všetkých ľudí na Slovensku, ktorí nám verili. Martin, niekto vám v minulosti povedal, že vám doláme ruky, ak budete hádzanárom. Tak dobre, že to aj povedal asi. Áno, tak hádzanú som chvíľku skúšal, ale naozaj je to veľmi tvrdý šport. Otec pri hádzane ostal, ale momentálne trénuje v Prešove, takže naozaj tá rodina v tej hádzane je tam, ale ja som sa vydal na cestu hokeja a nebanujem. Naozaj je to skvelé a títo ľudia, celá tá partia, čo sme dosiahli, je naozaj niečo neuveriteľné. Čo hovoríte na tú atmosféru, ktorá tu je, nabíja vás to? Áno, tak ja som stále počas toho, jak sme boli v Číne, vravel chalánom, že ja si to neviem predstaviť, že nás tu budú nejakí ľudia čakať. Ja hovorím, že zo pár tisíc, ale naozaj, kde sme išli, tie cesty, tie ulice boli plné, každý nám mával, ľudia z bytoviek, je to niečo neuveriteľné a každý sportovec, ja by som mu to prijal, aby to zažil. Ďakujem. Díky pekne, chlapi.